8 miliónov 250 tisíc. 8 miliónov 250 tisíc. Áno. Kamera má 14 až 16 miliónov obyvateľov. Zistili, že Egypťania písali na papírus a do kameňa. Zistili sme bohov 9 a ich mená sú Amon, Anubis, Horus, Isis, Re, Tot, Tah, Hapi a Mazli, uctievali ich a Tot je boh písma a vedy, takže písania, čítania a vzdelávania sa. Pyramídy slúžili na pochovávanie faraónov a možno, že aj ich blízkych. Takto to vyzeralo. Môžete ísť tam, pozrieť. Pokiaľ sa vám nerobia pásky, no tak teraz nevidíte. Títo chodby, toto je akurát záber. No, my sme zistili, mali sme za úlohu zistiť, čo je to kartuša. Kartuša je také niečo ako keby vizitka teraz. Na to sa písali mená bohov a tie boli na stĺpoch a hoci kde boli proste napísané. A máme aj na počítači. Na počítači máme obrázok. Tu dole máme, ako sa píše Kleopatra, boh Egypta, boh Re. Bol to boh slnka, boh zeme, boh vzduchu a boh vody. Tu na monitore vidíte portrét Jeana-François Champolliona. Bol to francúzsky vedec a tak objaviteľ a ako prvý vylúštil egyptské hieroglyfy. Hatshepsut bola žena, ale porušila všetky egyptské zákony a obliekala sa sedela na tróne, na ktorom mali byť muži iba. Ona sa obliekala jak muž. Tutanchamon zomrel vo veľmi mladom veku. Koľko má rokov? 17. A čo sa zachovalo z Tutanchamona? Koľko rokov trvala stavba Tutanchamona sa zachovala jeho hrobka. Aj maska. Zlatá maska. Ja si to máš dať, Peťo, ja ti to dám. Tu som si zvyčala nožnica. Bude. Tá kobra by to mala byť, no ale tá. Ty si kto? Kleopatra. Ježiška, dobre? Čiže ja už masku mám. Pani učiteľka, tu teď máš srdc. On pomáha ženám pri pôrode. Kleopatra, posledná vládkyňa starovekového Egypta. Anubis, boh ríše mŕtvych. Tutanchamon a jeho brat. Som najmocnejší vládca na zemi. Ale dávam ti ešte jednu možnosť. Vezmem si ťa za ženu